Tento videorecept bude vianočný, alebo teda decembrový, skrátka chcem sa s vami podeliť o nový postup na prípravu kapustnice. Tu chystám vždy v nejakých obmenách, už som publikoval niekoľko receptov na kapustnicu a vždy s klasickou poznámkou, že ide o moju najaktuálnejšiu verziu, ale tento raz to bude iný prípad. Kapustnica je symbolom vianočného stolovania, hovorí sa, že by mala byť hojná, bohatá a nemalo by sa na nej šetriť a ja som vlastne zvolil presne opačný postup. Táto kapustnica bude mať 4 hlavné piliere: cibuľu, huby, zemiaky a pochopiteľne kapustu kyslú alebo kvasenú. Všetky ďalšie suroviny ale v menšom množstve len dotvoria vydatnú chuť tejto hustej, bezmäsitej a vegánskej kapustnice. Na prípravu chutnej a výraznej kapustnice treba len to, čo vidíte. 800 g kapusty, čo je hmotnosť bez nálevu. Použijem tradičnú kvasenú kapustu od remeselného výrobcu Jana Beličku. 25 g sušených húb, vybral som lesnú zmes od certifikovaného zberača a mykológa Erika Valentoviča. Zemiaky budeme strúhať a rozvarením nakoniec aj kapustnicu pekne zahustia, postačí 650 g. Následnú chuť aj výraz polievke pridajú tieto sušené vykvostkované slivky premium v biokvalite od Naturik. Použijem až 100 g. Následnú chuť vyváži sušené čili, pridáme aj štipku mletej škorice, lyžičku sušeného oregana a celkom isto použite mletú údenú papriku, najhlavnejšiu koreninu receptu. Ďalej treba 5 strúčikov cesnaku, olivový olej, celkom presne 5 lyžíc, štipku soli na dochutenie a čierne alebo farebné korenie, celé alebo aj mleté. A cibuľu, ideálne viacero druhov a farieb nad 300 g, chuť aj farba kapustnice tak budú bohatšie. No a s cibuľou aj začneme. Všetky cibule očistíme, umieme a pokrájame na drobno. V hlbšom polievkovom hrnci ohrejeme 5 lyžíc olivového oleja, pridáme pokrájanú cibuľu a pri miernej intenzite opekáme takmer 10 minút. Občas premiešame a dbáme na to, aby sa cibuľa najprv dôkladne opiekla. Medzi tým stihneme pripraviť ďalšie suroviny. Cesnak takisto očistíme a na drobno posekáme. Pridáme k opečenej cibuli a do hrnca natrúsime aj sušené huby, ktoré môžeme vopred posekať a už len pridať spolu s cesnakom. Pridáme ešte lyžičku mletého korenia a lyžičku sušeného oregana, premiešame a necháme opekať ďalšie 3 minúty. Až potom poprášime údenou paprikou, pridávam až 1,5 polievkovej lyžice, lyžičku sušeného domáceho čili a postačí malá štipka mletej škorice. Premiešame a dbáme na to, aby bol hrniec v tejto chvíli iba na miernom plameni. Pridáme scedenú kapustu, nálev odložte alebo i hneď vypite. Na zdravie. Zo sušených sliviek odoberieme 100 g, nadrobno pokrájame a takisto premiestnime do hrnca. A napokon zemiaky, ktoré popri úvodnom opekaní hrávo stihnete očistiť aj postrúhať. Všetko už len zalejeme vodou, pridávam 2,5 litra, ale ak máte radšej kapustnicu redšiu, môžete pridať aj o pol litra viac. Zatiaľ nesolíme, len premiešame, prikryjeme pokrievkou a pomaly varíme približne 50 minút. Po dovarení kapustnicu premiešame, ochutnáme a podľa potreby a slanosti použitej kapusty už len dochutíme soľou. Pamätajte na to, že kapustnica naberie plnú chuť až po odležaní. Ja ju už zo zásady nepodávam v deň varenia, ale po vychladnutí vždy odložím aspoň na deň do chladničky. Zemiaky sa čiastočne rozvaria, polievku zahustia a pokiaľ nepotrebujete vegánsku kapustnicu, pridajte aj kyslú smotanu alebo lyžicu jogurtu či petržlanovú vňať. Toto je kapustnica, kde sa cibuľa, huby, zemiaky a kapusta nádherne vyvažujú ako hlavné suroviny, pričom vďaka slivkám a samotnej škorici tam prichádza mierne následná chuť, ale keď nezabudnete na čili, tak sa to krásne vybalansuje. Samozrejme, ak nemáte radi tieto kombinácie, tak čili aj škoricu pokojne vynechajte. Je to vlastne kapustnica, ktorá môže byť typická aj tým, že do nej môžete pridať alebo z nej odobrať čokoľvek vám vyhovuje. Písaný recept aj so surovinami nájdete dole pod videom. Tento videorecept vznikol v spolupráci s plnochutnými potravinami Jeme, kde nakúpite aj všetky suroviny potraviny na prípravu tejto kapustnice a takisto vieme zoženiete aj knihy Moje jedlo. Nezabudnite potvrdiť odber, napíšte do komentov, či vám chutilo a nechajte sa inšpirovať aj na budúce. Dobrú chuť!